Poďme to teraz celé zapracovať do tabulky. Do tabulky jednotlivých prípadov a pre tie prípady budeme určovať vzdialenosť toho bodu B0 od Ačka. A zároveň to potom vyčíslime nejakým pekným, racionálnym, no možno, že nie racionálnym, ale pekným zlomkom, ktorý bude jednoduchšie vnímať. Tak poďme na to. Takže vyrobme si tabuľku. Dostatočne dlhú, aby sa nám to tam vošlo. Prvý riadok budú prípady. Tabuľka bude mať stĺpiky. A ten druhý riadok tabuľky bude vzdialenosť bodu A od bodu B 0. Inak povedané je to L-ko. To je druhý riadok tabuľky. A tretí riadok tabuľky bude v zásade len o tom, že tam si to vyčíslime na kalkulačke, aby sme videli tú hodnotu, aká tam vlastne sa skrýva. Aby to nebolo desatinné číslo, ale presný zlomok. Tak poďme na to. Ja postupne popíšem jednotlivé hodnoty. 0, 0, všimnime si, keď to tam tak píšeme, že ten prípad od prípadu, respektíve veľkosť uhla postupne od veľkosti uhla sa zväčšuje o 30, plus 30, plus 30. Áno? Čiže aj stupne tam môžeme písať, že vlastne tie pozorovania prebiehajú vždy každých 30 stupňov. Takže tieto pozorovania do tej tabuľky zahrnieme každých 30 stupňov. A zároveň prípad 0 môžem písať aj prípad 0 stupňov. Čiže budem toto chápať ako jednu a tú istú vec. Takže ďalší bude prípad 30 stupňov. Ďalší je 60. Ďalší 90 stupňov. 120 stupňov. 150. 180, nevyrovnalo mi čiaru, takže ďalšie 210 stupňov, ďalšie 240 stupňov, ďalšie 270 stupňov, ďalšie 300, ďalšie 330, a posledný, ktorý nás bude zaujímať, je povedzme 360. Tak, a máme hodnoty od 0 po 360 stupňov, pretože ako v prípade sinus v predchádzajúcej sérii videí, aj teraz nás zaujíma viac menej celá obrátka toho bodu B okolo toho bodu A, čiže o jednu takú kružničku. No, a na konci tej tabuľky vyjadríme nejaký všeobecný uhol x stupňov, a tu nám bude nejaké y, ktoré nás bude zaujímať, čo to vlastne je. No, ale my už vieme, že vzdialenosť L v každom jednom prípade môžeme písať ako hodnotu kosínus toho prípadu. Takže tu nám napíšeme, že to je kosínus 0 stupňov, toto je kosínus 30 stupňov, toto je kosínus 60 stupňov, trochu mi to tam nevojde, tak skúsim písať takto zvislo, kosínus 90 stupňov, kosínus 120 stupňov, kosínus 150 stupňov, kosínus 180 stupňov, kosínus 210 stupňov, kosínus 240 stupňov, kosínus 270 stupňov, kosínus 300 stupňov, kosínus 330 stupňov, kosínus 360 stupňov. Tak, prečo som si taký istý tým, že tam bude všade kosínus ten uhol? No preto, lebo stále v zásade vychádzame z pravouhlého trojuholníka, ktorý tam skúmame. A zároveň
keď sa ten bod B začne preklápať na druhú stranu, tak ten trojuholníček začne vznikať na druhej strane. A keby sme to hlbšie skúmali, ja to ukážem, čiže v nejakom istom prípade A máme bod B tu. Dáme tam ešte tú čiaru, to je x-ová os. A ten bod B sa vlastne preklopil za hranicu 90 stupňov. Čiže my skúmame v zásade v tejto chvíli ako keby tento uhol. A my tvrdíme, že keď sa bod B presunie sem a vznikne B0, tak táto vzdialenosť tu a až B0, toto L-ko, bude rovné kosínus tohto uhla tu. Ja neviem, napríklad dajme, že to je 120 stupňov. Čiže to je 120 stupňov. Je to pomer prilahlej odvesný ku prepone. Je to trochu zvláštny jav, ale v zásade hlbším skúmaním a preklápaním susedných uhlov, protilahlých uhlov, by si na to relatívne rýchlo prišiel. Ale týmto smerom zatiaľ nejdeme. Nechám to zatiaľ v tejto chvíli na teba, aby si toto skúsila preskúmať a našla v tom zmysel, prečo to zmysel vlastne dáva. My ideme ďalej a budeme toto predpokladať ako za samozrejmosť, ktorá vyplýva z toho vzoru, z toho paternu, ktorý sa tam opakuje. No, takže predpokladom je v tejto chvíli, že všeobecný uhol X, ktorý máme, ktorý zviera úsečka AB s tou osou X, bude kosínus toho uhla X. Áno, čiže kosínus X. Toto položíme ako vzorec, ktorý vlastne budeme skúmať a zobrazovať do kartezianskej súradnicovej sústavy na os x a na os y, tak ako sme v predchádzajúcej sérii urobili s funkciou sinus.